slnečka. Je to skurvené diody, mi tu horeli jedna radosť. Akože verzia asi 4, ale ideme to testovať. Takže aby bolo jasné, jak to funguje, no zozumuj, krabička, takže stlačí človek gombík a 5-6 minút, myslím, že ide v sekundových intervaloch, potom sa to zrýchli. To by človek vedel prvé 2 minúty naladiť normálne. Schválne to tu nechám pustené, že či to bude podľa záznamu minúta. No, vyresetujeme si to. Tak, poďme pozrieť minútku. Dobre rátam, tak 10 sekúnd ešte. 4, 3, 2, 1, poď. Dobre, vyzerá, že je to presné. Kokotiny diody mi to dalo zabrať. Tento skvelý hodinový strojček, to bol nápad na 3 zimy. No, môžem to prerobiť celé. Ale aspoň teraz vidieť tu infrared ledku, že žhaví. No, žhaví kurátko. Dobre. Dosť bolo srandy.